Drahý otec, protoprezbyter, duchovní otcovia u bohobradov katolíckej cirkvi, drahý duchovný otec pravoslavnej cirkvi, vážený pán starosta, pani starostka, dvaja ste tu až, pani starostovia, bratia a sestry, milí mladí priatelia, odpustový sviatok Uspenský, ktorému je zasvetený tento chrám, spájame vlastne dnes už s Mariánskym sviatkom pokrova, ktorý budeme sláviť v tento týždeň nastávajúci. A tak symbolicky, ako si mi vychádza myšlienka, v ktorej chcem pokračovať spolu s vami. Keď vždycky sme sa sústreďovali na nebo pri odpustových slávnostiach toho chrámu, do ktorého bola vzatá Mária, dnes sa sústreďujeme na zem, na ktorú Mária z neba zostupuje v čase pokrova, keď vo Vlacheronskom chráme si chráni svoj kresťanský národ. Tedy, keď boli postihnutí Saracénmi, zjavuje sa v oblúku chrámu a rozprestiera svoj ochranný plášť. Takýmto spôsobom nám dáva najavo, že ona nie je typom človeka, ktorý keď odniekadiaľ odíde, zabudne. A už sa viac tam nevracia. Ona je typom mami, ktorá aj keď odchádza, zostáva srdcom pri svojich deťoch. Aj keď bola vzatá telom a dušou do neba, ona naplňa Kristovu výzvu z kríža: hľa tvoj syn, to sú tvoje deti, o nich sa staraj. A Mária sa celý tento čas od svojho na neba vzatia stará o nás všetkých. Pomáha, potešuje, povzbudzuje a chráni. Áno, jej pomoc v histórii kresťanstva bola zrejmá. Nielen v tom prípade u Saracénov, ale aj v Klokočove, kedy sa na obraze, na ikone objavili slzy a vystrašení vojaci odišli z chrámu. Ale aj pri tureckých vpádoch v 16. storočí sa spomína príhoda, keď Turci obliehali Budín, kresťania chceli zachrániť svoju veľmi nádhernú a veľmi umeleckú sochu, preto keďže ju nemali kde odniesť, zamurovali ju do stien. Ale pri obliehaní ohnivý Gabriel vynášiel ohnivé granomety, ktorými túto pevnosť narúšal, a tak narušil i múr, v ktorom bola skrytá socha, spomína história. A vtedy sa Turci ocitli tvárou tvár k obrovskej postave, ktorá na nich hľadela, keď sa múr obnážila, a oni vystrašené utekali preč ako od nejakého zjavenia. Aj takéto príhody prináša život. Ale Mária každopádne dáva najavo vždycky svoju blízkosť i prítomnosť. A to aj dnes, keď znovu sme ohrození akousi islamizáciou Európy. Tu už nehovorím o vojnách, tu už nehovorím o zbraniach. Tu skôr hovorím o myšlienkovom prúde, ktorý preniká aj cez Európanov a zľahčuje kresťanské ideály. Tu už hovorím o skutočnosti, ktorá sa týka všetkých nás, pretože tu nejde o utečencov iba. Tu ide zároveň i o naplnenie atmosféry nejakým iným duchom, než tu v Európe bol. A my i dnes, tak ako hovoria biskupy západnej Európy, kde sa už týchto prisťahovalcov objavilo veľa, nechceme bojovať proti ľuďom. My chceme si zachovať svoje. A ak chceme si zachovať svoje, hľadajme znovu pomoc u Márie. Lebo nie bojom nejakým, alebo vzdorom, alebo nenávisťou vyženieme, alebo odoženieme vplyv islamu na myslenie súčasného človeka, ale tým, že si zachováme svoje kresťanské vedomie, svoju kresťanskú vieru, svoj kresťanský spôsob života. A práve v tomto majú už veľký problém Francúzi, či Nemci, alebo západné štáty, že tam už kresťanstvo neprekvasuje život človeka ani v rodine, ani osobne. A tak je veľmi ľahko to, že samozrejme ten vplyv majú tí,
ktorý si dôsledne plňa svoje náboženské povinnosti, ktorým nie je problém rozhodiť koberček na zem aj uprostred mesta a padnúť na tvár, ktorým nie je problém prejavovať sa šatkov alebo čímkoľvek iným i navonok ako tým, ktorí majú nejakú vieru. My už tú vieru nemáme. A tak pre nás nie sú problémom utesenci a ľudia. Pre nás je problém to, že my už nie sme kresťania a preto sa nechávame takýmto spôsobom akoby odtláčať a strácame vlastnú identitu. A znovu je len treba pýtať sa, kto nám v tejto situácii môže viac a účinnejšie pomôcť ako tá, ktorú Ježiš nám dal z kríža Mária. Tu nás pozýva ona, aby sme my, jej dietky, zostali verné jej synovi, tak ako ona zostala verná pri kríži. A preto je na mieste dávať si každodenne otázku, ako je to s mojím kresťanstvom, ako je to s mojím myslením, ako je to s mojou každodennou svetou liturgiou, ako je to s mojou každodennou modlitbou, ako je to s mojím poznávaním písma svätého, ako je to s mojimi deťmi. Tu nie je treba ísť k iným a nadávať iným, že oni nás ovplyvňujú a prichádzajú tu. Tu treba nám vstúpiť si do vlastného svedomia a hľadať riešenie v tom, že vrátime sa k Bohu a že začneme svoj život naozaj viesť nábožensky aj v náboženských zásadách, ktoré nám kresťanstvo predkladá, nie preto, že by nás znásilňovalo alebo obmedzovalo, ale preto, aby náš život urobilo jednoduchším. Lebo život, ktorý má pravidlá, je životom jednoduchším. Najťažším životom je život v chaose. Život bez pravidiel. Vtedy je to už riziko, že takýto človek sa rozsype a takýchto ľudí je dnes už veľmi veľa. Preto aj psychológovia poznamenávajú strašný nárast psychických onemocnení, lebo človek už nie je sám v sebe zjednotený. A jeho myslenie je tak, dá sa povedať, rozhádzané, že nie je div, že potom pri malom závane krízy životnej padá, klesá a jednoducho končí. Mária je matkou, ktorú nám dal Boh. Dal nám ju prostredníctvom Krista, ktorý na kríži povedal, toto je tvoja matka. A tento istý Kristus pre jej svätý život ju vzal do neba. Avšak ona, ktorá bola vzatá do neba, nezostala vzdialená nám ľuďom. Znovu prichádza na túto zem a znovu sa ozýva k svojim deťom a hovorí im o pokání, o tom, aby sa človek znovu vrátil k Bohu. Lebo ak sa nevráti k Bohu, poblúdi v myslení. A takýchto blúdov v histórii i kresťanstva bolo veľmi veľa. Už od prvopočiatočných čas kresťanstva nie natoľko nepriateľ zvonku, ktorý hrozil mukami a zabíjaním, ako nepriateľ vnútorný, teda nepriateľ, ten zlý nepriateľ, ktorý rozkladá myslenie, ten mal úspech na rozložení kresťanstva. Medzi takéto blúdy sa považoval aj blúd Albigencov, ktorý vznikol v Francúzsku. A vtedy žil svätý Dominik, ktorý rozmýšľal, ako zamedziť šíreniu tohoto blúdu, ktorý Krista posúva na vedľajšiu koľaj. A došiel k tomu, že tu nie je inej pomoci. Šiel do lesa, kde sa dni a noci modlil, pôstil a tam mal vnúknutie, začni sa s týmto jednoduchým ľudom, ktorý ešte nevie ani čítať, ani nejako správne poznávať veci, modliť tie modlitby, ktoré sú najvážnejšie a ktoré nás naučil sám Kristus alebo prinieslo ho evanjelium. Modlitby Otčenáš a raduj sa a oslavuj tým Boha. Tak vzniká modlitba svätého Ruženca, ktorého mesiac začneme už od štvrtku, lebo októbrovým sviatkom pokrova pre svätej Bohorodičky v celej katolíckej cirkvi začína Ružencový mesiac. A svätý Dominik, ktorý začal ľudí učiť tie základné modlitby, Otče náš a raduj sa. A vkladal medzi to ešte zamyslenie nad nejakou udalosťou spásy v radostnom ruženci, či bolestnom ruženci, alebo v slávnostnom ruženci.
A tak ľudia pomaličky modliať sa rúženec, opakujúc modlitbu Pána a v skutočnosti týkajúcej sa Márie, pomaličky sa vhlbovali do tajomstiev našej spásy. Rúženec nie, pretože by to bola nejaká mimoriadna modlitba, extrémne zvláštna, ale pretože obsahuje tie najvážnejšie modlitby, je tou cennou modlitbou, ku ktorej povzbudzoval svätý Dominik vtedy, a tento rúženec zmenil myslenie ľudí. Veď v ňom nie je nič zložité. Pomodliť sa Otče náš už vie každý. Zopakovať slávnostné oznámenie Márii, že sa stane Matkou Božia, raduj sa Bohorodička, to vie každý. A potom pritom všetkom oslavovať Otca, Syna i Svätého Ducha, to vie každý. K tomu ešte potom, ako fatimský dodatok, sa pridáva modlitba o Ježišu, odpusť nám naše hriechy. Lebo vtedy, keď sa Mária zjavila vo Fatíme, veľmi zdôrazňovala tým dietkom, aby robili pokánie, lebo veľa ľudí prichádza do pekla. A tam potom vznikla tá modlitba o Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa. A tak sa vlastne rúženec v priebehu tých čias skompletizoval do tej formy, ktorú sa modlíte dnes. Len pýtam sa, modlíte sa ju dnes aj v rodinách? Aby tento rúženec, tak ako sú pospájené zrnka týmito očkami, touto reťazou, spájal aj rodiny? Kde sa, v ktorej našej kresťanskej rodine aspoň jedna desiatka rúženca pomodlí spoločne? A potom sa už nečudujme, že tieto blúdy, ktoré naštrbujú jednotu cirkvi už od počiatku, naďalej účinkujú a naďalej rozkladajú myslenie človeka. A toto je vážna doba, v ktorej žijeme, pretože pri toľkých zmenách človek nemôže zostať nedotknutý týmto chaosom zo zmien, ktoré sa v spoločnosti a vo svete dejú. To by sme museli byť zocele, ale aj tá hrdza vie. To by sme museli byť naozaj, neviem, ako mocnými, aby sme obstali vo viere, keď toľko vplyvov a toľko chaotických myšlienok z okolia, zo správ, z internetu prichádza k nášmu vedomiu. Preto je znovu dôležité vidieť Máriu. Tú, ktorú nám dal Ježiš z kríža, a tú, ktorú si vaši predkovia zvolili za patronku toho chrámu. Jej uspenský sviatok na nebo vzatia hovorí o odmene, ktorú jej Boh dáva za to, že svoj život prežila dobre. Ale ona v nebi nezostáva, len tešiať sa z tej radosti. Znovu sa vracia na zem. A v mnohých zjaveniach pripomína ľuďom to, čo je potrebné pre ich spásu a čo je dôležité pre šťastie ich života. A preto aj my, keď už sme teda temer na začiatku mesiaca október, dajme si i dnes to predsavzatie. Keď už máme prepojený ten odpustový sviatok uspený a s pokrovom na nebo vzatia Panny Márie s jej zostúpením znovu na zem, začnime sa ho modliť aspoň v jednej desiatke v každej rodine. S úmyslom, aby Mária chránila naše rodiny pred vplyvom tohoto sveta, ktorý je tak nástojčivý a silný. Modlili sa ho aj veľkí ľudia. A modlili sa ho veľmi nábožne. Tu spomeniem veľmi známeho fyzika Ampéra, ktorý raz cestoval vlakom a ako zvyčajne vyťahol rúženia a modlil sa ho. Naproti nemu vtedy sedel študent, ktorý ho nepoznal ako starčeka nejakého, ktorý sa modlí rúženec, len ironicky poznamenal: Pane, čo to robíte, to už je prežitok. To už len staré babky robia. A čo mi dáš za to, aby som vymenil tento predmet za niečo užitočné? Ja vám pošlem kopu kníh, ktoré vás naučia ináč rozmýšľať, ako vy teraz s týmto ružencom. Dobre, mladý pán, tu je moja vizitka. A keď si prečítal študent meno známeho fyzika, André Mária Ampère, zahanbený odišiel bez slova a bez rozlúčky. Už nemal slov. Argument na to, že táto modlitba patrí starenkama, ľuďom naivným, padol.
Rovnako ako padol argument u známeho študenta zo Sorbony, keď sa Amper modlil ten svoj ruženec, ktorý sa denne modlieval pred oltárom, kliačiacky, tak zbadal ho jeho študent, ktorý ho obdivoval v jeho myslení. Ale nechcel tomu veriť, že jeho profesor sa modlí ruženec. Šiel až k nemu a presvedčil sa, že fakt jeho profesor sa modlí ruženec. Neskôr, keď tento mladý študent ako neveriaci konvertoval, povedal: Amperov rúženec a Mária ma priviedli k Bohu, k Ježišovi. Stal sa z neho blahoslavený, ktorého svätý otec Ján Pavol II. Vyhlásil za blahoslaveného už pred na sklonku svojho života. Ako vzor pre študentov, ktorí svoj život dokážu zmeniť a dokážu ho nasmerovať dobrým smerom. Bratia a sestry, aj nám nezostáva nič iného. Veľké pompéznosti, svet, ktorý nás ohúruje vždy novými a novými správami, skutočnosti, ktoré sa nás dotýkajú z verejného a spoločenského života, nás len znepokojujú. Prinášajú zmetok do nášho myslenia a strach v pohľade na budúcnosť. Nám sa je treba znovu a znovu vraciať k Márii. V jej jednoduchosti a pokore hľadať vzor pre svoj život a zároveň si uvedomovať, že ona je tá, ktorá pomáha. Pomáha človekovi, keď je v núdzi. Chráni. Chráni kresťanský svet, keď sa ocitne aj na pokraji rozličných veľkých útokov. Ona je tá, ktorá potešuje aj v chorobe. Len je dôležité, aby sme vedeli sa k nej vždycky s dôverou utiekať. Tak ako to robili i mnohí kňazi, ktorí spomínajú, že práve cez mariánsku úctu sa im podarilo obrátiť aj tie najzatvrdlivejšie srdcia. Spomeniem tak redemptoristu Hofbauera, ktorý keď išiel ku choremu, vždycky aspoň tú desiatku ruženca sa pomodlil preto, aby srdce zomierajúceho bolo pripravené na pokánie. A raz, keď vstúpil do objektu, v ktorom bol človek, ktorý už pri dverách povedal: ja nepotrebujem kňaza, ja sa s kňazom nechcem stretať, ja nemám vám čo povedať, a hodil po ňom i topánku, ktorá bola pri posteli, Klement Mária Hofbauer si spokojne sadol k posteli a modlil sa desiatku ruženca, kým sa chorý neupokojil a pomaličky nezačal hovoriť o sebe, o svojom trápení, o svojom živote. Tak to spomína jeden z mnohých, ktorý hovorí: cez modlitbu k Márii sa dosahujú veľké milosti, ktoré privádzajú k Ježišovi. A robme to aj my. Keď naši predkovia zasvetili tento chrám presvätej Bohorodičke, ktorej sviatok Uspenia tu odpustovou slávnosťou vždy slávite, tak vedzte, že ona bola vzatá do neba nie preto, aby tam zostala, ale preto, aby nám stamaďal účinnejšie pomáhala. A tak i teraz, keď sme pred sviatkom pokrova, ďakujeme jej za silu obnoviť tento chrám, prestol, cerkov. A zase prosme za silu obnoviť svoju vieru, svoje vnútro, svoj život tak, aby sme nesmerovali k vlastnému zatrateniu, ale k životu s Ježišom. Životu radosnému a šťastnému, istote, že ten Boh, ktorý nás stvoril, nás podrží v každej ľudskej situácii. Sláva Isusu Christu.